Takže pekný večer prajem. Žienky moje, dneska som si pre vás pripravila také krátke video, kde vám chcem ukázať, ako pracujem s týmto novým texturizačným systémom Artistry na ošetrenie pleti. Čiže tento týždeň, vlastne je utorok, tak som si urobila dneska taký, že peelingový večer bude. Tak ukážeme si, ako sa vlastne robí v tomto domácom prostredí peeling s týmto zariadením, ktoré vlastne kombinuje infúziu vody a čistenie pórov, hĺbkové čistenie pomocou vákua, takým sacím efektom. Najskôr si teda takýmto penovým čističom, ja používam tento hydratačný penový čistič na pleť, vyčistím si pleť. A jemnými krúživými ťahmi si to takto premasírujem. Tak, poriadne idem tuto na krk, na dekolt. No, teraz si tu pôjdem opláchnuť vodou túto penu, aby som si mohla aplikovať sérum. Takže ideme opláchnuť. No a teraz vlastne som si opláchla tú penu vodou a takýmto uteráčikom frotté si len prikladám na tvár a vysuším si tú tvár od vody. Netreme tým uterákom tú tvár, aby sme ju nepodráždili, ale naozaj len prikladáme, aby sme tú vodu vysali z tváre. Dobre. No. A teraz si ideme aplikovať toto sérum. Sérum Artistry Labs z tohoto nového texturizačného systému. Toto sérum v podstate pracuje na báze enzymov, peeling pracuje na báze enzymov, má trojitý exfoliačný účinok a vlastne sú tam enzymy z huby mukomyhaj a ďalšie rastlinné enzymy, takže používa sa to, keď to berieme v rámci jedného týždňa, tak máme 2 dni peelingové a medzi to vkladáme dni nepeelingové, kedy teda tento peeling nepoužívame. Výhoda je tá, že môžeme si to urobiť doma, 6 až 8 dávok, pumpičiek si dáme, 2, 3, 4, 5, 6. Tak. A rozotreme po celej tvári tento peeling enzymatický. Je veľmi šetrný k pleti, veľmi jemnúčko voní. My už sme v Artistry mali enzymatický peeling, v podstate takisto 8 minút pôsobil. A výhoda bola tá, že jednoducho nebola po tom peelingu podráždená tá pleť. Takže takto dáme si to ešte na dekolt, na krk. No a keď máme takto nanesený ten peeling, tak potom ho necháme 8 minút pôsobiť, hej. Čiže, no a
po 8 minútach ho opäť opláchneme vodou a dočistíme pleťovou vodou alebo teda tonikom. Takže 8 minút a potom sa k vám vrátim. Dobre, takže 8 minút uplynulo, čiže môžem si tento peeling s vlážnou vodou spláchnuť z tváre. Ja keďže som mimo kúpeľne, tak som si doniesla do misky vodu a použijem tieto odličovacie tamponiky. Takže dali sme to dolu. Opäť si vysuším tvár uterákom. No a ja som ten čas, tých 8 minút využila na to, že som si naplnila zatiaľ tento prístroj do zásobníka na to určeného vodou. Je tu vlastne taká riska maximum, čiže potiaľ som vodu naplnila. Zoberiem si tento prístroj. Tuto je vlastne z jednej strany taká hadička, čiže tu vložím do toho zásobníka s vodou. Z druhej strany je tiež taká nádobka, kde pôjde vlastne už tá voda spolu aj s tými exfoliovanými bunkami, hej, odlúpenými starými bunkami. No a dám si na to tento nástavec, sú dve veľkosti, tento je väčší na väčšie plochy a potom je ešte aj menší na tie časti okolo nosa, čiže nástavec si nasadím a máme tu vlastne tlačítko power, čiže zapneme to a modré svetielko znamená, že sme na tej najnižšej úrovni toho sacieho režimu. Keď prepnem ešte raz, áno, toto je modré. Keď prepnem, tak je žlté, to je stredná úroveň a najvyššia svieti červené svetielko. Čiže ja si dám zatiaľ, keďže začínam s tým, na tú najnižšiu modrú úroveň. Fixujem si pleť a vlastne vytláčam a čistím pory. A ono to tak troška akože hučí, ale strieka mi tam voda a do tých otvorených pórov vniká a vyplavuje vlastne tie nečistoty z pleti. Takže ja si to doslova takto vysajem z tej pleti von. Čo mi to pískalo. A takto postupujem v podstate po celej tvári. No, zabudla som tam dať túto gumenú zátku na spodoch, preto mi to nešlo až tak dobre, ale už sme na to prišli, takže už ideme na to. Možno počujete, že také
taký sací zvuk to vydáva, že naozaj to ideme aj na nos. Tam sa dá použiť ten menší nástavec a takto si vlastne doslova vákuom vysajeme tie pory a zbavíme ich nečistôt. Aj tých odumretých buniek zbavíme tuplť. Ideme na čelo, znova od stredu von, od stredu von. Druhá strana. Ono, keď to prvýkrát skúšame, môže to byť také nepríjemné pre nás, lebo vlastne ako keby sa nám to pricuclo na tú pleť, ale keď sa s tým človek naučí pracovať, tak potom je to už vlastne vec rutiny. No, dobre, takže v podstate sme to celé vypneme. Vidíme, že tuto v tejto nádobke už nie je voda žiadna. A v tejto druhej nádobke s tými dvoma tryskami, tam už je vlastne tá voda, ktorá tam išla aj s tými nečistotami, čiže to potom vylejeme von. Máme na to taký šikovný nástavec, takže toto presne nerobíme, pokiaľ je tam voda. Odložíme. No a keď sme si pleť takto vlastne odsali, teda vyčistili tie pory hĺbkovo, tak prichádza na radu pleťová voda, alebo teda tonikum, ktorým si tú tvár ešte dočistíme, tú pleť, takže ja používam zase z tej hydratačnej sady Artist Skin Nutrition túto vodičku. A ten spôsob použitia pleťovej vody je rôzny. Niekto preferuje, tak ako ja, tieto tampóniky kozmetické, niektoré ženy pre jednoduchosť si to len tak nakvapkajú na dlaň a si to tak poprikladajú po tvári. Neviem, mne to príde také šikovnejšie s týmito tampónikmi a hlavne teda vidím, že tú pleť čistím dovtedy, pokiaľ ten tampón nie je čistý. Hej. Takže takto. Ešte jeden dáme na čelo. No už na prvý dotyk je tá pleť taká hladšia, jemnejšia. To som si všimla hneď, ak som to vyskúšala prvýkrát, teraz to skúšam asi tretíkrát. Takže úplne to nemám, že ešte je zautomatizované, ale je to perfektné. Tak. Dobre. Takže sme pleť tonizovali, jednak sme ju dočistili, jednak sme vďaka tomuto toniku vyrovnali pH pleti a zabezpečili rovnováhu v tom kožnom mikrobiome. A teraz ideme vlastne na posledný krok a to je aplikácia séra, rovnako z tejto istej sady. Ja som spomínala, že teda ten peeling, že má trojitý exfoliačný účinok, čiže vlastne pomáha odlupovať tie odumreté bunky. Sú tam tie enzymy z tej huby, mukormihaj, potom je tam vlastne kyselina mandlová a je tam granátové jablko. No a v tomto sére máme zasa šošovicu, máme tam takú rastlinku, alebo teda taký plod, že tara, a máme tam červené riasy, ktoré sú veľmi dobré a výživné. A takisto je tam perila, výťažok z perily. A tí, ktorí poznáte produkty MV, hlavne tú sadu starostlivosti o domácnosť, viete, že tá perila je obsiahnutá aj v prípravku na čistenie riadu. A je to veľmi zaujímavá rastlinka, podobná žihlave, a ona upokojuje pleť. Čiže veľmi dobre je zvolená aj v tomto sére. My si dáme len dve pumpičky toho séra. A znova aplikujem si sérum.
kľudne aj na krk. Povyťahujem to. Takto si to povyťahujeme. Dobre, a teraz znova použijeme ten prístroj, ale použijeme ho s iným nástavcom. Dáme tam taký kupolovitý nástavec. No, dobre. Zapol sa nám nechtiac. Poď. Takýto biely kupolovitý nástavec tam dáme. A zapneme tu režim. Zapneme najprv prístroj a potom zmačkneme režim sérum. Na červeno sa nám to rozsvieti, neviem, či to je vidno. A vlastne aplikujeme to sérum len takým prikladaním na pleť, aby sa nám vlastne lepšie zapracovali tie dobroty, tie výživné látky do pleti. No, je tam teda, okrem toho, čo som spomenula, ešte aj šalvia hispánska, čo sú vlastne biele chia semienka, super potravina a vlastne vyskytuje sa nám v celej tej rade kozmetiky Artistry Skin Nutrition. A takisto ako ochrana kožnej bariéry je tam použitý lipozom z rozmarínu, pretože celé toto sérum má aj za úlohu vytvoriť takú antioxidačnú ochranu pre pleť. A ten rozmarín je naozaj silný antioxidant. Máme ho aj vo výživových doplnkoch Nutrilite, konkrétne v multivitamíne Double X. A máme ho aj v tomto sére. Ja len doplním, že rastlinky a výťažky z rastlín, ktoré používa značka Artistry, pochádzajú buď priamo z fariem Nutrilite, alebo z certifikovaných fariem Nutricert, takže aj tu je zabezpečená kvalita tých vstupných surovín. Lebo logicky, keď má firma vlastné farmy, na ktorých si pestuje rastlinky, tak samozrejme, že tie rastlinky a tie ich benefity využíva aj v kozmetickom priemysle. Dobre, takže takto sme si to sérum zapracovali. No a teraz v podstate prichádza už len posledná fáza a to je hydratácia. Ja používam na noc tento gel krém, je to taká jemná našľahaná textúra krémiku, nemá ochranný faktor, čo je práve že veľmi dobré na nočné použitie, pretože na noc by sa nemali používať krémy s ochranným faktorom. Práve z toho dôvodu, že tá pleť v noci sa nielen regeneruje, ale aj vyživuje. Čiže ak chceme dopriať tej pleti všetky tie dobroty, tak nemali by tie krémy mať ochranný faktor na tie nočné, pretože oni tam potom blokujú vstrebávanie. Takže takto si to celé. No a potom ešte teda očné okolie s očným krémom. A sme pripravené. Ako ono takto vyzerá, že Pane Bože, že 19 minút len tuto nejaké peelingy, séra a prístroj. Večer som unavená, kde ja na to mám čas, ale vravím, tie peelingy sa používajú iba 2 dni do týždňa. To sérum sa používa ráno a večer každý deň, ale samozrejme, že keď to človek zautomatizuje tej pohybu, tak je to oveľa rýchlejšie a to len pre tieto účely vzdelávacie, teda tak aj pomalšie rozprávam, aj pomalšie to aplikujem. Takže toto je moja večerná rutina, moja večerná starostlivosť a som veľmi rada, že som si teda mohla dopriať
to rozmaznávanie sa s týmto texturizačným systémom a s týmto prístrojom a verím tomu, že tie efekty po 4 týždňoch sama na sebe uvidím. Že tá pleť teda naozaj bude vyzerať mladšia o 8 rokov. Takže pekný večer ešte všetkým.